Čauky, mňauky, moje jméno je Spoda a zdravím vás k dalšího představení módu. Tentoraz je to znova Mutant Creatures a to je už poslední díl. Představujeme si Mutant Creepera a ako vidíte, z pravé strany sa na mňa zakráda zlovesný zombík. No, je to... Netrúfal si na mňa vidieť, aký som boss, ja ho odpudzujem. Kúkajte, ako zabijem ho, čo, o ničom nevie. Mrkve forever. Ok, a vidíte, že nám spadla užitočná mrkva. Mrkve sú super. Mrkvy do každej rodiny. A zozadu sa k nám zakrája ďalší zombie. Počkajte na ten úder. Jackie Chan, jo. Skoro som ho zabil. Ok, a spavneme si creepera. Hodíme na ňo chemikáliu X. Vidíte, jak sa to kraftí a... Nie je to o ňom. No tak toto bol taký slabší kus creeper. A tak si rovno spavneme mutanta. Vidíte, ako vyzerá, má hlavu, čapatu, 4 nohy a nastavím si game mode, no a ideme do ňoho. Momentálne vidíte jeho základný útok, ktorý berie pravdepodobne 3 srdiečka, ale pokiaľ máte takéto protection 4 full D armor, tak vám to nebere prakticky nič. Pokiaľ môžete to aj bloknúť pravým tlačítkom. Ďalej spavňujem takýchto svojich pomocníkov, ktorí sa nazývajú Creeper Minions a vlastne oni iba vybuchujú. Ďalší útok je takýto výskok, ten bere vlastne ako klasické TNTčko pri vás, ale Protection 4 je Protection 4, zase Minions a je nejaký márny proste. Ale toto vidíte, že teraz sa robí, je charging útok, takže jemu to vylieči 15 srdiečok. Je šanca 1 zo 6, že pri tom, ako si to bude robiť, ho trafí blesk a stane sa z neho nabitý creeper a to už je potom riadna morda. OK, samozrejme ho healujú aj výbuchy TNTčiek pri ňom, takže to po ňom neodpalujte. A má 60 srdiečok a je celkom slabý. OK, takže my ho už ideme doraziť, takže zožer ten meč a... Oh yeah. Vidíte, že je celkom veľmi ľahko zabiteľný, pokiaľ máte dobrý armor, takže by to nemal byť problém. A teraz už zomiera a vzťahuje všetko do seba a je sexy. OK, vybuchol a spadlo z neho vajíčko. Vajíčko má viac využití. Jedno využitie, že si ho zoberete na hlavu a budete strašne sexy ako ja. Oh yeah. Druhé využitie, že ho zničíte a spadne vám z neho takáto charging, volá sa to taká vec, čo sa nabíja, neviem, nemám šajnu, ak sa to presne volá. A slúži na to, aby ste mohli takto vybuchovať veci ako ten creeper, ale bohužiaľ, vy ho musíte dobíjať stále. A dobíja sa tak, že pokiaľ budete s neho zabíjať príšery, tak ona získava silu, ako vidíte, tam pomaly sa začne nabíjať, ja neviem, zabijem teraz nejakého pavúčika, nejakého creepera, čo nájdem, ona sa bude dobíjať a zase ju budete môcť za chvíľu použiť, pokiaľ sa nabije. Čím viac je nabitá, tým väčší spraví útok a vidíte, kúkajte teraz, chača, sekám do neho a pomaly sa tam dobíja taký červený pásik, keď to bude plné alebo keď to bude polké, to odpálim a ono to niečo zoberie, nejaký výbušik a pokiaľ to bude plné, tak je to celkom dobrý útok, veľký, vysoký výbuch. OK, mne sa to takto sexy dobíja a stále mám na hlave vajce, aby som bol cool, pretože kto má vajce na hlave, má sváž. OK, a teraz to odpálime, čachre machre a hotovo. OK, pokiaľ chcete toto vajce, aby sa vám vyklubalo ako kuriatko, potrebujete pri ňom vybucháva TNTčka. Pokiaľ by ste ho nechali len tak ležať na zemi, tak by sa vyliahlo za, sa mi zdá, že 2 Minecraftové dni. A to je pre mňa veľký čas, takže ja to takto zoberiem ho na nechtiac na hlavu, ale snažím sa odpalať pri ňom takto TNTčka. A po niekoľkých odpaloch, vlastne čím väčšie výbuchy, tým väčšie lepšie a ono sa to vyliahne, takýto spôsob morbidný vyliahovania TNTčok, nechápem, čo ste ho nerozbili. OK, ale takto neodporúčam variť doma, keď budete robiť nejaké zákusky. OK, takže už sa nám to pomaly bude končiť jeho vyliahnutie, kúkajte, vidíte tie srdiečka, z čoho z neho vychádzajú a teraz to už myslím, že je final. Áno, Creeper Minion sa nám vydal, ešte tu chodíme jedno TNTčko, čo mu bohužiaľ neublíži, no našťastie. A pokiaľ vy máte takú vecičku, ktorý sa volá Stats, neviem čo, a máte ju v ruke, crafti sa, ukážem vám ako za chvíľu, 3, 4, aka teraz, je to Creeper Stats, tak si kliknete naň pravým a môžete zmeniť mu meno, ako si od ňom štatistiky, ja mu dám meno napríklad Joško Klobásovník, a bude to môj verný kamarát, môžete nastaviť, aby ničil bloky a ja ho tam neničiť. Pokiaľ vy zoberiete do ruky gunpowder, tak samozrejme, no vyhodím ho na zem, tak samozrejme ho tým môžete krmiť a tomu bude healovať život. Kúkajte, sexy stardiečka. A keď kliknem za chvíľu znova s tým statom na ňoho, tak on bude mať, vidíte, už má 16 života, predtým mal asi 4. A
Samozrejme, chodí za vami, keď kliknete na ňom, tak si sadne, keď bude chodiť takto za vami, tak on sa bude za vami portovať ako psík a bude vás chrániť pred ostatnými mobami. Tak, toto už je všetko z tohto videa, pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, dajte odber a pokiaľ tu bude 500 lajkov, tak sa môžete tešiť na posledné video z Mutant Creatures, ale už žiadne predstavenie, do čisto fajty v arény týchto mutantov a rôznych mobov. Takže pokiaľ sa vám to ľúbi, tak dajte lajky, posielajte kamošov, zdieľajte a to je všetko. Čauky mňauky, dajte lajky.